Netráp sa, lebo existuje niekto, kto ťa bezpodmienečne miluje a je vždy pri tebe. Ak hľadáš pokoj, silu a nádej, nájdeš to jedine v Ježišovi Kristovi. Ježiš je život, ktorý dáva zmysel našej existencii. Ježiš je tvoj lekár, ktorý uzdravuje nielen telo, ale aj dušu. Ježiš je tvoja nádej, ktorá ťa podrží aj v najťažších chvíľach. Ježiš je tvoj priateľ, ktorý ťa nikdy nezradí. Ježiš je tvoj učiteľ, ktorý ťa vedie múdrosťou. Ježiš je tvoja sila, ktorá ťa posilňuje, keď slabneš. Ježiš je tvoj pokoj, ktorý utišuje tvoje obavy. Ježiš je tvoj záchranca, ktorý ťa vyslobodzuje zo zúfalstva. Ježiš je tvoja pravda, ktorá ťa oslobodzuje. Ježiš je tvoj pastier, ktorý ťa vedie na správnu cestu. Ježiš je tvoje svetlo, ktoré ti ukazuje cestu v temnotách. Ježiš je tvoja cesta, ktorá ťa vedie k večnej radosti. Ježiš je tvoja radosť, ktorá naplňa tvoje srdce šťastím. Ježiš je tvoja láska, ktorá je večná a nesebecká. Ježiš je tvoj spasiteľ, ktorý ti prináša večný život. Keď otvoríš svoje srdce Ježišovi, nájdeš pravý pokoj a radosť, ktoré nič na svete nemôže ponúknuť. Nech je Ježiš tým, kto ťa bude sprevádzať každým krokom tvojej cesty, a nech je tvoja radosť úplná v ňom. Amen.